Dobrý deň, milí priatelia. Dnes mám pre vás nachystanú jednu praktickú úlohu, ktorá je zameraná na povrch valca. A to konkrétne otázočka znie tak, že koľko metrov štvorcových nejakého plastu potrebujeme na to, aby sme vyrobili takýto kryt na bazén. Ako z toho môžete vidieť, tak ten kryt má teoreticky možno tvár nejakého valca, z ktorého sme samozrejme ale niečo odrezali. A to konkrétne ako keby tú jednu polovicu. Hej. Lebo tu by sme to takto vedeli teoreticky dokresliť. Ale my tu máme vodu a ten kryt na ten bazén, o čo vlastne pôjde, tak mi predstavuje nejaký tento jeden polkruh, ktorý je vpredu, jeden, ktorý je vzadu. A potom tento oblúk, ktorý mi ako keby je nad tou vodnou hladinou. To znamená, že tento nejaký pomyslený obdĺžnik, ktorý tu teoreticky máme, nás v tomto prípade vôbec nezaujíma, lebo to sa takto elegantne nasunie nad ten bazén a tento obdĺžniček tam nebude. Takže my potrebujeme zistiť, koľko metrov štvorcových niečoho takéhoto potrebujeme. Mohli by sme sa na to samozrejme pozerať ako na nejaký povrch valca, ale možno, že to skúsime ešte trošku iným spôsobom vypočítať. My si tú úlohu rozdelíme na dve časti. V prvej sa budeme venovať týmto jednotlivým podstavám. Keď si predstavím, tak táto jedna podstava, to je predsa nejaký polkruh. Ale vzadu mám predsa druhý polkruh a keď vezmeme dva polkruhy dohromady, tak mi to v podstate vytvorí jeden kruh. Čiže obsah podstavy spočítame jednoducho ako obsah kruhu zo vzťahu π krát r na druhu. Hej, pretože tu je jeden polkruh, vzadu je druhý, dva polkruhy ti vytvoria celý kruh. 3,14 krát, keďže celé toto je 14, to je priemer, polovica z toho je polomer, to je 7 na druhu. Obsah podstavy bude 7 na druhu je 49 krát 3,14 je 153,86 metrov štvorcových. To sme vyriešili zatiaľ podstavu, hej? Čiže toto a toto máme vyriešené. Pripomínam, tento obdĺžnik nás tu netrápi, lebo tam je ako keby voda. A ešte ma zaujíma tento ako keby oblúk, ktorý tam mám. Čo to vlastne je? Je to plášť toho valca. To je pravda, ale otázka je taká, že celý? Nie, celý nie. Je to len jeho polovica, samozrejme, pretože tá druhá polovica by bola takto dole, ale tu tam samozrejme nemáme. Čiže v tej druhej časti budeme v podstate počítať obsah plášťa, ale na záver ho musíme vydeliť dvomi, pretože táto, ako keby tá klenba, alebo ako by som to nazval, hej, ten oblúk, ktorý je nad tou vodou, je tam len z polovice, tá druhá polovica tam nie je. Čiže obsah plášťa valca zase vieme, že počítame zo vzťahu obvod podstavy krát výška telesa, ale ja to tu rovno dám takto, že deleno 2, lebo ma zaujíma z toho len polovica. Tak, obvod podstavy. Podstavou je kruh, čiže tam dáme 2 krát π krát r v našom prípade. A čo s tým ďalej? No krát výška telesa, že? Tak, krát výška a deleno 2. Tieto dvoječky sa mi môžu elegantne pokrátiť. Pi, to je známa hodnota 3,14. Polomer, o tom už sme tu debatovali, to je 7. A výška, to je predsa táto vzdialenosť, ktorá tam je, to znamená krát tých 30 metrov. Keď to dáme do kalkulačky, 3,14 krát 7 krát 30, to je 659,4 metrov štvorcových. Tou dvojkou už som to vydelil, hej, tu som krátil dvojku z obvodu kruhu s tou, ktorá je v menovateli. To je v našom prípade ten obsah plášťa, to znamená toto, čo je nad tým bazénom. No na záver už to samozrejme len sčítam, čiže ten celkový povrch bude plus 153,86, 813,26 metrov štvorcových. Hej, to mi vzniká čísielko súčtom obsahu podstavy a obsahu toho plášťa. Takže tak, pripomínam, tento obdĺžnik, ktorý máme dole, nás nezaujíma, lebo tam je voda. Hej, ten kryt tvorí predný a zadný polkruh a potom táto časť, ktorá tam je. To je všetko. Ja vám všetkým veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Ak sa vám videjko páčilo, nezabudni na like a na odber. No a pokiaľ doma chceš prikrývať bazén, tak možno toto k tomu môžeš využiť. Ahoj!